Bol som oslavený pánom Pravdom a pánom Srdítkom ohľadne záujmu trénovať v Zlíne. Samozrejme, pre mňa zasa veľmi potešiteľné po dlhých rokoch v Česku. Zlín tú históriu má veľkú a samozrejme veľmi rád pomôžem napredovaní. Ja v prvom rade aj na Slovensku som sledoval hlavne Českú extraligu a Maxaligu. Tak sú tu skúsení hráči, sú tu dobrí hráči, sportní hráči. A niekedy ten štart tej ligy je taký, že ste prvý, druhý, niekedy je štart tej ligy, že ste v dolných priečkách, ale tú kvalitu ten Zlín určite má. Ale tak hovorím, treba komunikovať dobre s nimi, porozprávať sa o tých schopnostiach, na čo sú tu oni predurčení a jednoducho oni to na tom ľade musia previesť, ale oni si to plne uvedomujú, čiže o toto strane. Tak to je potešiteľné, že takéto historické veci sú tu zo Slovenska, tak Zlín je to blízko slovenských hraníc, ja to neberiem tam. Ja som žil ešte sa éry Československa, čiže tí vzťahy aj tých chalanov, ktorí sú tu mimo toho ledu, či som bol s nimi na vojne, alebo s tými hokejistami starými mám, tak pre mňa to je naozaj pekný návrat. Ja som si každého hráča prelúskal takým spôsobom, či charakterovo, či ľudský, či po športovej stránke. O každom hráčovi mám veci, ktoré ja potrebujem, to, čo ste sa pýtali, tu nejakým spôsobom, aby tí chlapci boli ešte lepší, ako sú to teraz. Viete čo, to bolo rýchle, hovorím, chlapi sa ozvali z mojej strany, určite ten kladný súhlas bol. To bolo rýchle. Tak Rišo Kapuš ten manča pozná, hej, je tu teraz pri juniorke, tak jednoznačne tá moja požiadavka bola, aby tu bol. Pozná ten tým a Martin Hammerík jednoznačne z pohľadu týchto vecí, ktoré ja potrebujem na tej striedačke a potrebujem v tej kabíne po tej odbornej stránke, ale aj po ľudskej stránke. U mňa to bola jednoznačne z priorit, aby bol pri tom mančafte. Viete čo, my sme sa potrebovali s chalami trošku predtým pobaviť o nejakých veciach. Bolo to treba previesť trošku na ten led, ale to, že je tréning hodinu a pol, tí chalani niekedy tam zostávajú dlhšie, ale bolo tam treba niečo také, že čo tu chce zmeniť, aby som im to povedal a vysvetlil na tom lede. Že ja som typ trénera, kedy potrebujem jednoznačne, aby ten mančaft bol konsolidovaný schopný takým spôsobom, aby neprepadal, aby tam neboli nejaké prečíslenia, ale chceme čo najviac času tráviť v útočnej a v strednej tretine. Čiže na toto apelujem a urobím všetko preto, aby to tak bolo. Typy, aký hovorím, človek má svoju históriu za sebou a nejakým spôsobom každý si to môže niekde doštudovať, ale určite moja vec, ktorú vždy, kde dojdem, je dobrá komunikácia, či to je s hráčom, s vedením a pre mňa je veľmi dôležité, aby sa tí chlapci na ten štadión tešili. Ja si myslím, že tu je v tejto chvíli mančaft postavený a ja som sem prišiel dnes ráno, čiže ideme pracovať s tým, čo je tu teraz. V prvom rade tú moju filozofiu tí hráči musia za týchto 2-3 dní dostať do toho, aby to plnili na tom ľade a my máme tiež tú kvalitu, sú tu chalani, ktorí tu hrávali minulý rok, čiže stretnú sa 2 alebo 3, alebo keď spomínate mančafty, ktorí sem prídu, ja si myslím, že s našim tímom a náš tím je dostatočne silný na to, aby im bol konkurencieschopný. To, viete, niekedy som zažil, niekedy ste prvý, druhý v tabulke, niekedy ste aj predposledný alebo 8. Takto začne tá sezóna, hovorím, pre mňa je dôležité, že tu kvalita tu je a treba ju jednoducho prebrať tak, aby, opakujem, sme boli vyrovnaným mužstvom, tým mužstvom, čo sú v popredí tabulky.